mama, otec, veľmi mi chýbate. Miran, musíme sa pomstiť. Neboj sa, babička, pomstíme sa im. Zobrie si za ženu Rejhan. Áno, babička, mám všetko naplánované, neboj sa. Miran, táto pomsta musí byť slaná. Babička, ako zabili môjho otca aj mamu? Tvojej mame ostrelili prsia. A otcovi? Tvojho otca spálili. Aj, za toto mi zaplatí. Najprv im zahambíme dceru, Rejhan. Neboj sa, babička. Zajtra ju zoberie za ženu a potom ju opustí. A chcem ju aj zbiť, môžem? To nechaj na mňa, ja ju zbijem. Babi, veď ty ju zabiješ. A oni mi zabili troch synov. Neboj sa, babička, pomstíme sa im. Nasaď jej prsteň. Rejan, ja ťa zničím. Budeš roniť krvavé slzy. Miran, vaša chata je už pripravená. Miran, teraz jej daj! Taká som šťastná. Azize! Prečo ja, pani Azize? Lebo si cvok, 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 cvok! Ježibaba je na stará! Dávaj si pozor na jazyk! Tvoja mama je Ježibaba! Moju mamu to už nese! To čo si dovolieš? Zmizni môjho domu! Tak vám treba. Miran, musíš si za ženu brať Rejhan. Miran, táto pomsta musí... Miran, táto pomsta musí byť slaná. Nie, babička. Buď ticho. Miran, táto pomsta musí byť slaná. Nie, babička, sladká. Buď ticho. Babička, ako zabili môjho otca aj mamu? Tvojim... Najprv ich zahambíme. Babička, kajdžas! Babáči! Rejhan, moja, pekne tancuješ. Ďakujem. Miran, nasaď mu pur... Teraz budeš rodiť krvavé srdce.
Teraz budeš roniť krvavé srdce. Teraz budeš roniť krvavé srdce. Miran, teraz... Miran, teraz jej daj! Okay.